Ten odchod do tých Spojených štátov bol v 1992. A myslím, že to bolo viac na takej, na základe nejakej intuície, kde som tak cítil, že niečo sa začína diať. Také z toho takého optimistického svetla po tom 89. Také nejaké to oslobodenie, kde zase nejaká tma začína byť špecificky na Slovensku. A ten ústup tej slobody, tej ilúzie slobody som nejakým spôsobom cítil a tak som v podstate odišiel do Spojených štátov. Istotne to štúdium v Spojených štátoch bolo iné, lebo mám taký pocit, že pedagógovia špecificky na Slovensku majú takú tendenciu, že je tam také víťazstvo ega u nich. V zmysle, ak ucítia talent, tak ten talent sa svojím spôsobom snažia zlikvidovať, zničiť a tak ďalej. A myslím, že tým študentom viac ubližujú, ako pomáhajú. Je tam taká motivácia s láskou. Lebo učiť, ak by sme sa mali učiť, tak vždy by to malo byť s nejakým motivom lásky. A v tých štátoch to bolo tak, že v podstate, ak ten pedagóg ucíti talent v tom študentovi alebo žiakovi, tak sa mu snaží pomáhať. Neničí mu tú jeho víziu a myslím, že tú jeho víziu, ako keby som to dal do nejakého symbolu, tak sa ju snaží ako nejakú kvetinu polievať a to je ten talent. A ten by vždy mal ísť teda bližšie k tomu, ak by som to ponímal v nejakom svetle, tak asi k nejakému slnku. Hej. A je to také spoločné úsilie, kde v podstate ten pedagóg sa snaží pomáhať tomu študentovi, ten študent sa snaží pomáhať tomu pedagógovi a v konečnom dôsledku za nejaké dve dekády ten pedagóg je neskutočne šťastný a pyšný na toho žiaka. Čo žiaľ Bohu sa na Slovensku nedieje a myslím, že ja mám s tým osobné skúsenosti, lebo som takisto učil na Slovensku fotku. A všetko je také, ako keby všetko išlo podľa nejakého manuálu. Martin Levin, rodák z Čiech, ktorý vyrastal v Bratislave. V roku 1992 odišiel do Spojených štátov amerických, kde strávil 17 rokov. Študoval grafiku na prestížnom Art Institute v Los Angeles. Uplatnil sa ako grafický dizajner a art director vo viacerých médiách. Od roku 2000 pôsobí ako fotograf. Jeho klientmi boli štúdia Miramax, Sony Pictures, Warner Bros., Columbia, spoločnosti MTV, HBO a VH1. Publikoval v Rolling Stone, New York Times, Washington Post, Reuters, Spiegel, Stern. Medzi jeho klientov patrili Guess, Prada, Speedo. Svoje fotografie prezentoval na samostatných i kolektívnych výstavách v Spojených štátoch amerických, v Japonsku, v Európe. Je autorom cyklov Anieli alebo Všetko je inak. Túto sériu známych osobností slovenskej kultúry prezentoval v Slovenskom národnom divadle v roku 2009. V roku 2012 vystavoval v Slovenskom národnom divadle aj divadelno-provokatívny cyklus Morfizujúci muž. V roku 2010 otvoril v centre Bratislavy Levin Art a Design Gallery. Následne opäť odišiel za inšpiráciou do New Yorku. Po roku 2010 sa začal dôslednejšie venovať maľbe, ktorej výstupy prezentoval v divadle Malá scéna STU v roku 2014 ako premiérovú prezentáciu maliarskej tvorby pod názvom Erekcia duše. V súčasnosti žije v Prahe, kde založil a spravuje Retro Art and Design Gallery. Dostať sa k špičkovým klientom je, myslím si, že otázka... Myslím, že to je otázka takého šťastia než úsilia. Aj keď to úsilie je dôležité, ale myslím, že to je také povšimnutie sa, alebo by som povedal, že zakopnutie o také šťastie, hej. No a myslím si, že keď človek nejakým spôsobom spozná alebo ucíti tú šancu, tak by sa jej nemal vyhnúť. A hlavne sa jej nebáť a ísť do toho. Takže istotne značnú úlohu tam má takéto fajn sebavedomie, zvládnem to, dokážem to, viem to a od toho sa to odvíja. Lebo väčšina ľudí má takú tendenciu sa zlaknúť, hej. Nedokážem to, nebudem to vedieť a tak ďalej.
A toto vlastne ovplyvňuje aj našu myseľ. No. Takže asi tak, že viem to, zvládnem to a dokážem to. S Levinom sme sa stretli na letisku v Los Angeles. Prišli po nás a nakladali nám kufre. Takže to bolo... Takto sme sa stretli. Že seruste, čaute, odvezieme vás tam, kde bývate. My sme tam išli hrať pre Slovákov hru Na koho to slovo padne, ktorej scéna teraz stojí za vami. Dnes hráme, tuším, nejakú 326. reprízu. A podarilo sa nám nejak vycestovať tak, aby sme to hrali v Los Angeles. Bývali sme u Borisa Rajeka, tam nás vyložili, ale vlastne Denisa a Levin chodili pravidelne za nami. Aj nás pozvali na taký večierok, kde sme skončili, že poďte sa, nechcete sa pozrieť na strechu? Tak sme sa išli pozrieť na strechu. Chodili sme po streche a pozerali sme sa, aké to tam je na tej streche. A vlastne to uvítanie s nejakou pizzou a pohostením bolo u neho v ateliéri. Čiže ako inak to mohlo dopadnúť, ako tým, že hneď sme začali niečo fotiť. Tam bolo také veľmi spontánne, pretože herec to stačí, keď zacíti kameru alebo objektív, tak hneď začne sa nejak tváriť a on nám ukázal fotky, ako robil baleťákov a tanečníkov. A tie fotky boli vo výskoku väčšinou. No tak to nám nebolo nám viac treba. To sme všetci skákali jak na gumičke, opičky a on proste robil výskoky na neviem koľko spôsobov. Robil svoju výstavu, kde vlastne boli akože známe osobnosti slovenské. Lasica, Huba, Vášariová, Polnišová, všelijaké rôzne fotky, ale boli presne posunutí do nejakej inej polohy. Michal Kováč má krásnu fotku. Michal Kováč má fotku s portrétom prezidenta Michala Kováča. To bolo výborné. Aj ten namosúrený lasica, taký ako postarší mrzúd niekedy pôsobí, tak na ňo netlačil nijak, nechal ho, nech sa tvári tak, ako mu je to prirodzené, a len mal balónik so smajlíkom. Akože tie fotky mali nápad, mali Magda Vašariová, zrobená žena, dobre, že nie s monoklami, také úplne fľaky pod očami a s takými igelitkami, ako z nákupu z obchodu ide. Výborná fotka. Dočko má fotku s cigaretou, ktorú mu zakázali a tým vlastne mu nejak urýchlili ten odchod, lebo to bolo asi to najhoršie, čo sa mohlo stať. Bol to cyklus, všetko je inak a myslím, že tam bolo okolo 70 osobností Slovenska. Moje osobné ponímanie osobnosti je asi niečo iné, ako väčšina ľudí chápe, lebo tá osobnosť je niečím iná, špecifická. Nenutne niečo dokázala, ale v tom svojom fachu alebo v tej svojej oblasti je talent, v zmysle, že miluje to, čomu sa venuje. A tá vášeň podstate toho človeka, toho človeka posunie niekde inde a my ju potom tak nejak, myslím, že to je hlupý aj názov osobnosť vo všeobecnosti, nejakým spôsobom ju začneme obdivovať. Ukázal nám veľkú knihu, na ktorej pracoval s nejakým jedným takým veľmi zvláštnym človekom, takým týpkom, ktorý proste, keď mu povedal, že budem s tebou fotiť Gandhiho, tak on asi 30 rokov nejedol. No a nie, to muselo byť menší časový úsek, ale proste rok nejedol nič a iba naháňal myši, lebo úplne vychudol na kosť, aby sa proste odfotil ako Gandhi. Potom mu povedal, že odfotí ho ako Ramba, tak on začal posilovať, úplne nabral svaly a celú sériu týchto fotiek tam mal normálne, že Chaplin a tak v rôznych známych postavičkách. Ten cyklus sa volal Morphing Man.
A tento cyklus zachytával, alebo viac menej to bola taká vizuálna sonda do psyche človeka, čo absolvoval 15 až 20 plastík a akoby hľadal sám seba. A taký ten základný element tam bol o tom, že sen byť niekým iným je takým snom byť sám sebou. A ja osobne som sa nejakým spôsobom snažil nájsť toho skutočného človeka v ňom, bez masky. A nejakým spôsobom to v podstate som sa k tomu nedokopal, lebo som pochopil, že ten človek je neskutočne šťastný v tých maskách. To znamená, že ak by sme niekomu odňali tú masku z neho, tak možno by sa cítil neisto, nemal by sa za čo schovať a tak ďalej. A pochopil som, že on je v podstate šťastný. Že niekedy tá maska je asi nutná. S Martinom sme sa zoznámili, keď sme pred pár rokmi šli hrať na koto slovo padne do LA. Nejakým náhodným spôsobom sme na seba naďabili, ale myslím si, že neexistujú náhody, lebo rovnaké, ani nie typy ľudí, ale tie rovnaké spirity sa nejakým spôsobom priťahujú. Tak sme nejako na seba narazili. Maťo nám urobil aj nejaké fotky, bol na predstavení. Potom, keď sa prisťahoval na Slovensko, tak nám robil prvé fotky Vianočného bazáru chalaňov, ktorý je naša charita, ktorú sme začali tiež, myslím, že tento rok máme 7. ročník. Strašne dobré fotenie to bolo, lebo dobrého fotografa spoznáte tak, že fotíte a necítite sa nepríjemne. A potom sú tie fotky úplne parádne, krásne, pretože myslím si, že je to aj o tom, že si nejako ľudsky sadnete. Komunikácia v rámci fotenia prebiehala tak, že som nevedel ani, že sa fotíme, lebo bol ako keby jedným z nás náš kamarát. A tým pádom to prebiehalo veľmi prirodzene. Pretože keď fotíte s niekým, kto to máme trošku cudzejší, tak je každý jeden úsmev, každá jedna poloha vám je tak nepríjemná, tak bytostne nejak. Je to komplikovanejšie a je to potom cítiť aj na tých fotkách. Takže fotenie bolo maximálne prirodzené a dúfam, že tak vyzerali aj tie fotky. Potom som dostal taký nápad v 2011. Mať takú vlastnú výstavnú sieň. Volala sa Levin Art Plus Design Gallery. Nefungovala dlho, ale spomínam na ňu s láskou, lebo sme tam mali, myslím, okolo 10 alebo 12 výstav. Ja som si nič nepripravoval, ale niekto iný nám pripravil takýto krásny koláč, lenže sa nám stala trošku šlamastika, pretože ten nápis Levin je teraz vidieť, ale o chvíľu už nebude. Práve preto som vám chcel ukázať predtým. No a takto tu budú gazdovať títo dvaja. Vieme si to predstaviť, že takto tu tí dvaja budú gazdovať a takto to tu bude potom vyzerať. Viac menej to bola taká tá vášeň vo mne a ja ak to nejak ucítim intuitívne, takúto vášeň v sebe spojí sa to s takou s tou silnou vôľou ísť do toho. Takže idem si za tým a vždy ma to tak potom uspokojí, že niečo som dosiahol, taký malinký stupienok. A ak to nevidie, tak sa nič nedieje, ale tam je hlavná taká tá podstata toho, že človek by sa nemal v živote ničoho báť a ísť si za svojimi snami. Takže ak v mojom živote bol toto jeden sen, mať nejaký obchod s umením a tak ďalej, tak myslím, že som to dosiahol, alebo som si to zažil, lebo v podstate ja by som sa nenazval ani nejakým úspechom, ale ten pocit, že som sa do toho dal, že som si niečo naplnil, ma posunul ďalej. A to je, myslím, asi taká najpodstatnejšia lekcia z toho obdobia. Potom som odišiel do Spojených štátov, do New Yorku. A dalo mi to veľmi veľa, lebo som sa tak nabil. Ako keby niekto hodil človeka po dlhej zime na nejakú pláž, hej, tak sa tak človek tak nabije tým slnkom a tak ďalej. A dalo mi tu také nové pozitívne nápady, silnejšiu vášeň sa pustiť do ďalších vecí a tak ďalej. Takže každopádne to obdobie s odstupom času
hodnotím ako veľmi, veľmi kladne a pozitívne, také nabitie. Martina často označujú ako svetoznámeho umelca, fotografa, maliara. Pre mňa je v prvom rade môj veľmi dobrý priateľ. Je to taký nespútateľný človek a nedávno, ako sám povedal, ma označil ako svojho mladšieho brata. Paradoxne nás oznámil jeho svetoznámy pes Pablo pri venčení na Hradnom kopci. A je tomu už mnoho rokov, ale ja som mu v podstate tomu Pablovi vďačný, že to neskončilo len pri nejakom takom psom kamarátstve. Je niekým, kto vám vstúpi do života ako také energetické tornádo, obráti vám ho na ruby a nastaví vám zrkadlo a vy sa začínate vnímať inak a potom zmizne. On sa opäť objaví, ale objaví sa až keď to potrebujete a keď to najmenej čakáte. A vlastne takýto kolobeh vás mení ako človeka a posúva vás niekam, kam ste možno predtým sa bali ísť. Odblokováva vám ten strach, lebo Martin je človek, ktorý sa ničoho nebojí. Martin bol môj prvý kontakt s umením ako takým. Ja mám niekoľko jeho obrazov a fotografií. Niektoré kúpené a niektoré získané darom, ono to všetko záviselo od toho, ako sa vyvíjalo to naše kamarátstvo. Tie prvé boli kúpené logicky a tie neskôr boli darované. A on bol prvý, ktorý ma naučil, že umenie treba cítiť. Netreba ho príliš analyzovať, príliš hodnotiť a už vôbec nie na základe ceny. A musí to byť o tom vašom pocite, inak v opačnom prípade, tak ako to bolo aj pre mňa predtým, to môže byť len čierna čiara na červenom podklade. Takže ja si pri tých jeho dielach vždy spomeniem na to, že to je môj prvý kontakt s umením a to je to, čo sa mi na tom páčilo. On všetko, čo tvorí, tvorí v podstate, ako to sám on hovorí, primárne s láskou, s vášňou a v konečnom dôsledku slobodne. A to je dôležité, lebo tá sloboda vám otvára nové možnosti a Martin je slobodný človek. Ja si myslím, že tá malba ma nejakým spôsobom vždy sťahovala už od detstva. Lebo si pamätám také tie flashbacky z ľudovej školy umenia, kde v podstate človek tak zabudne na to, čo sa deje okolo a ako keby skočí do tej vody, tej malby. A tá voda vždy taká dáva tomu človeku, alebo aspoň mne, taký neskutočný balanc, ukludnenia. To nejakým spôsobom kontinuálne ide ďalej, lebo ja osobne nepovažujem malbu za niečo, čomu by som sa tak nejakým spôsobom naplno venoval. A tú malbu chápem ako takú doplnkovú, možno sa to nazvané liečba, kde človek tak skutočne zabudne na všetko a len si maluje. Ten ťah štecom z toho detstva plynulo ide ďalej aj do tej dospelosti. A ak si to človek uchová, tak je to absolútne senzačný, taký pocitový zážitok. Tá výstava bola viac menej o takom vnímaní niečoho, čo je asi silnejšie ako my. Myslím, že sú tam také námety alebo motívy z mojich meditácií, kde také spájanie sa seba samého s niečím vyšším a kozmos a tak ďalej a tak ďalej. Fotka mi zase dáva také spoznávanie a možnosť chápania
A fotku považujem za neskutočné médium, lebo v podstate tá fotka mne je viac menej taká symbolika hľadanie svetla, dávanie svetla a možnosť alebo schopnosť vidieť ľudí malinko inak. Hej. Možno ako sa oni sami nevidia, alebo sa boja sami vidieť seba samého. A je to také nastavovanie v podstate a si úžasná, skvelá, aj keď ten človek sa vidí možno nepekne. Hej. Takže myslím si, že ak človek fotí, ak fotí s láskou k sebe samému a hlavne k tomu človeku, tak tá fotka nemôže byť nepekná. Odhliadnúc od nejakej fyziognomie toho človeka a tak ďalej, lebo tam je vždy takáto duša, to spojenie. A to je podľa mňa taký ten najúžasnejší element na tej fotke. Momentálne sa cítim vynikajúco v Čechách, pochádzam z Čech, chodil som tu do školy a tak ďalej, ale mám taký pocit, že nedávno som si, dajme tomu, od svojej babičky doniesol z jej domu nejaké kusy nábytku a ono je také zvláštne, že taká tá spomienka z toho detstva nám vždy dá taký pocit istoty a ja si myslím, že pocit istoty sa vždy spája s domovom. A ako by sa niečo tak vo mne pohlo a niečo odpadlo a niečo sa neskutočným spôsobom nasiaklo na mňa a myslím, že ten pocit domova je toto takéto nasiaknutie. Takže ak by som sám seba mal momentálne zadefinovať, kde som doma, povedal by som, že som tu doma v Čechách. A to je tak, že keď sa človek tak niekde posadí, tak si povie, že tu mám byť a myslím, že tu aj zostanem. A to je v mojom živote taký myslím, že veľmi dôležitý bod. Lebo ak človek nejak stále behá, čo je vynikajúce, lebo si hľadá svoje miesto, hej. Ale nájsť si ten bod toho svojho vlastného bytia a byť ňom spokojný a šťastný je taký fajn pocit a pohodlia.